Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklerka a toto je rodinný dom v obci Rohovce, ktorá sa nachádza 7 minút od Šamorína, 15 minút od Dunajskej Stredy a 22 minút od Bratislavy. Navyše si ho môžete zariadiť podľa vlastných predstav. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Videli ste to sami. Obývačka s krbom, kuchyňa s komorou, 3 spálne, šatník, kúpeľňa s vaňou, sprchovým kútom a toaletou, samostatná toaleta, garáž pre 2 autá. Dom s užitkovou plochou 105 m2, na pozemku 480 m2. Ak máte chuť na rybu, či už pečenú, alebo si ju chcete uloviť sami, kúsok odtiaľto sa nachádza rybník s bufetom a detským ihriskom. Viac informácií nájdete na www.janavykrutová.sk/Rohovce. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.